Slovensku reálne hrozí, že Európska komisia nám zastaví všetky platby z eurofondov a z plánu obnovy. Aby sme si lepšie vedeli predstaviť, čo to vlastne znamená, eurofondy, ktoré sme nevyčerpali a vyčerpať by sme ich mohli a mali, to je suma 12 miliard eur a plán obnovy to sú približne 4 miliardy eur, ktoré ešte nie sú vyčerpané. 16 miliard eur Slovensko možno vôbec nedostane, pokiaľ slovenská vláda nebude mať rozum a neurobí také zmeny v trestnom zákone, aby boli páchatelia trestných činov, napríklad pri podvodnom čerpaní eurofondov, zaslúžene potrestaní, aby si mohli prokurátori a policajti robiť svoju prácu. Aby sme si vedeli lepšie predstaviť, o akých peniazoch sa bavíme, 16 miliard eur, to je vlastne suma 16 ročných 13 dôchodkov, tých novoschválených 13 dôchodkov, ktoré budú dôchodcovia dostávať. Čiže vážení dôchodcovia, ale všetci občania Slovenskej republiky, skúste si predstaviť, že by ste 16 rokov po sebe nedostali ani euro na 13. dôchodku. O týchto peniazoch sa bavíme. Tieto peniaze môže Európska komisia stopnúť Slovensku, pokiaľ tie zmeny v trestnom zákone na prokuratúre budú pokračovať v úvodzovkách tak ako doteraz.